Akcia pokračuje. Ožrani idú na krík číslo 2. Vyvolený! Počkajte! Kameraman chýba. Počkaj, som nejaký urval. Poď, Mišo, poď. No, Briťa, uhni do piči. Hry. Jak to zakšupalo? Ale ty ho nemáš v riti. Ja ho mám v riti, ty kokot. Jak to zakšupalo? Ježiš. Moja noha! Ťahaj to! Bude by ste sa tam na nejakého ježka nabodli. Kde? Brita, pozor, Brita! Počkaj! Víš, keď takto ide, akurát. To máš? No? Ty máš môj telefón? No? Akurát takto ide, ten presne tak. Počkaj. Počkaj, jak som si pichol konať do riti. A pokračujeme. Ne, tu sú oné psačie hovienka. To nevadí. To je práve, že je originálne. Počkaj, ja idem sem. Sem! Dobre, sem môžem. Kokus, ne, že sa tam jedem od tento múr. No však ja idem tam. Dobre, tá, uhni. Poď. Brita, chápaj. 4 alebo jak ideme? 3, 4. Sem poď. Sem. Poď. Poď, Mišo. 3, 4, 3. Jau. Máš. No, ja už neviem. Jaké tým časma to urobili. Au, ty kokot. Moja noha. Nevadí, Mišo. Au, ty kokot. Ďalší. Si z toho môžu robiť zbierku. Toto je Tomášova zbierka konárov. Ešte jeden. Sem do kontíšu. Aj, Brita zobrala konár. Porušená zbierka. Idem na to už dneska. Ty kokot moje nohy. Už na to dneska jebem, idem domov spať, kurva. Ó. Už tu aj trička lietajú. Sorry. Ale je to... Dobre, no. A chcelo by to ukončenie. Ukončenie? Tomáš, aké dáme ukončenie? Dáme šípku do hora. Ne, ja viem, aké má byť ukončenie. Ukončenie má byť rovno také, jak ste skákali, ale do ihličnatého stromu. Ktorý? He tam. Ja mám si dorezané rebra, chlapče. Kúkneme škody. Tam? Škody sú v poriadku. To sú pripustiteľné, ešte straty. Ale ktorý ihličnatý si myslel? He tam, nejaký pekný ihličnan. Tomáš, nahoď tričko. Na piči. Počkajte, ešte musí kameraman dojsť. No len tohto. Tu pekný ihličnan. Len oči si zatvorte, aspoň nech sa nenabodáte. Ja idem do hentam. Ja idem do tohto. No je hentam poďme. Do ihličnanu ty chceš skákať? No a? Nemáš odvahu? Nemáš odvahu? Mám, ty kokot, však ale však pozri sa, sem pôjdeš? A tak to skončíš. Sem pôjdeš. Lebo to ešte picha a nič sa to nezabrzdí. Sa najbež dobre ukonár. Čego to práve ide? Ja teraz. Takže sme skončili, straty sú. Mišo stratil mozog. Ne, nohy. Tento stratil rebra, či rebriny, či čo si hovoril, nabodal. A A ja som stratil, možno tak, 40 mega pamäte. modelov. Ja to je. Ukončenie.